Ahojte, kamaráti ma volajú Žralok a dnes vám vysvetlím, čo nerobiť, ak chcete v Norsku vidieť polárnu žiaru. Určite ste sa už na internete stretli s krásnymi fotkami alebo videami z pozorovaní polárnej žiary. A tí z vás, ktorí radi cestujete, tak ako ja, ste už určite začali premýšľať, ako, kde a kedy by ste mohli tento prírodný fenomén zažiť. Ja vám teraz teda prezradím, čomu by ste sa mali v prvom rade vyhnúť. Nebudem vám tu vysvetľovať celú teóriu, ako to funguje, ale v princípe platí, že čím je slnko aktívnejšie, tým vidno častejšie a jasnejšie polárne žiary. Slnečná aktivita kolíše od minima do maxima v 11-ročných cykloch. Ak teda plánujete cestu za polárny kruh, aby ste sa pokochali pohľadom na oblohu, zamyslite sa najprv nad tým, aký je rok. V roku 2019 sme mali minimum, takže na oblohe toho veľa nebolo, o čom som sa taktiež presvedčil. Samozrejme, aj počas minima môžete mať šťastie na ojedinelý záblesk, ale to je disciplína len pre veľmi trpezlivých. Najbližšie maximum sa očakáva o 3 až 5 rokov, čiže odporúčam vydať sa na cestu neskôr ako v roku 2022. Na pozorovanie oblohy potrebujete mať samozrejme dobré počasie. Preto vám odporúčam, aby ste si zvolili radšej vnútrozemie, oblasti okolo Baltického mora alebo Island, než západné pobrežie Nórska. Vlhký vzduch z Atlantického oceánu sa totiž pri náraze na nórske hornaté pobrežie zráža a spôsobuje nekonečne dažde, sneženie, búrky a všetko, čo vám dokáže pokaziť pohľad na hviezdy. Ak ste však neodolali drsnej nórskej prírode a chcete spojiť večerné pozorovanie s prechádzkami cez deň, tak ste práve urobili rovnakú chybu, akú som spravil ja. Keď je teda vašim cieľom Nórsko, mali by ste sa aspoň zamyslieť nad ročným obdobím, kedy sa na cestu vybrať. Určite necestujte cez leto. Leto je dobré na výlety a fotografovanie krajiny, fjordov, ale v žiadnom prípade nie je dobré na sledovanie polárnej žiary, lebo tu vtedy kráľuje polárny deň. Jar je druhá zlá možnosť, ako som sa presvedčil aj ja na vlastnej koži. Deň a noc sa síce už striedajú v rozumnom pomere, avšak počasie vám v tomto období veľmi prijať nebude. Navyše všade sú ešte stále nakydané hory snehu a 31. marca sa končia aj všetky organizované výlety za polárnou žiarou. Zima je síce ideálna z pohľadu dostupnosti nočnej oblohy, nie však z pohľadu dostupnosti miesta na pozorovanie. V noci teplota klesá na minus 20 stupňov pod bodom mrazu, okolo každej cesty sú 3-metrové záveje, takže jediné miesto, po ktorom sa budete môcť v tomto čase pohybovať, bude odhrnutá cesta. Takže pokiaľ nechcete niekde zapadnúť tak, aby vás našli až v máji, toto ročné obdobie vám moc neodporúčam. Ako víťaz v tomto prípade vychádza jeseň, hlavne prvá polovica mesiaca október. Deň sa už strieda s tmavou nocou, snehové záveje a ani veľké mínusy ešte nie sú a počasie je celkovo oveľa priaznivejšie ako na jar. Čiže môj nápad ísť do Nórska, pozorovať polárnu žiar na jar v roku 2019 bol už od začiatku odsúdený na neúspech. Ak sa už aj nachádzate za polárnym kruhom a ste ubytovaní v nejakom meste, polárnu žiaru na oblohe nehľadajte. Určite sa pokúste presunúť aspoň nejakých 10 km mimo mesta, aby vám fotografie nekazil svetelný smog z pouličného osvetlenia. Ak nemáte vlastné auto, odporúčam využiť niektorý z organizovaných výletov. V mestách nájdete turistické kancelárie, ktoré ich ponúkajú doslova na každom kroku. Hory a strmé fjordy neprekážajú v prípade, ak máte polárnu žiaru priamo nad hlavou. Aj tak je však múdrejšie zamieriť do rovinatejšej oblasti, kde máte výhľad na celý horizont. Pokiaľ máte obavy, že bude každá noc zamračená rovnako, ako sa to podarilo mne, určite si neplánujte výlet len na 2 alebo 3 dni. V takom Norsku sa síce počasie mení častejšie ako hudba v rádiu, ale aj tak budete mať väčšiu šancu na dobrý záber, ak si vopred naplánujete viacero dní ako rezervu na pozorovanie. Odporúčam ísť aspoň na týždeň. Nórsko je síce krajina, ktorá vám umožní vo veľkej miere využívať verejnú dopravu.
Pri hľadaní dobrého miesta pre záber na oblohu vám to však veľmi nepomôže, pokiaľ nechcete polovicu dovolenky prechodiť pešo s batohom na pleciach. Ak budú cesty zamrznuté a lemované hradbami zo snehu, tak ani nepremýšľajte nad požičiavaním auta. Narobilo by vám to viac starostí ako úžitku. V takom prípade sa radšej zamerajte na spomínané služby domácich turistických sprievodcov. Pri suchých cestách a roztopenom snehu je však vlastný dopravný prostriedok priam nevyhnutnosťou. Pokiaľ neplánujete príjazd vlastným autom alebo ak nemáte peniaze na rozhadzovanie, tak sa veľmi dobre zamyslite aj nad príletom za polárny kruh. Priamu letenku do vašej vysnívanej lokality asi nenájdete, takže očakávajte, že bude nutný prestup na niektorom letisku. Oslo je jeden z najväčších dopravných uzlov v Škandinávii a väčšina prestupov sa deje práve tu, avšak letenky cez toto letisko nie sú z tých najlacnejších. Osobitne to platí pre vnútrozemské lety, ktoré často stoja až neprimerane veľa. Ak sa vám však podarí nájsť akúkoľvek alternatívu za dobrú cenu u niektorého z low-costových prepravcov, kupujte letenky bez premýšľania. Za polárny kruh sa totiž lieta buď veľmi draho, alebo ešte drahšie. Na záver mám pre vás ešte niekoľko dobrých rád, pokiaľ ste sa rozhodli navštíviť Norsko. V Norsku síce nemajú euro, ale úplne všade sa dá platiť kartou. Bez problémov aj v autobuse u vodiča. Ja vlastne ani neviem, ako norské koruny vyzerajú a to som už z výletu dávno naspäť. Žiadnu hotovosť tam nepotrebujete. V Norsku vedia všetci po anglicky. Od malých detí až po dôchodcov. Výnimkou nie sú ani vodiči v autobusoch a predavačky v samoobsluhách. Predstavte si, že by na vás predavačka v Lidli spustila plynulú angličtinu. U nás je to takmer nepredstaviteľné. Všetko je tam drahé, predovšetkým služby. Ak chcete naozaj ušetriť, kupujte si potraviny radšej v bežných samoobsluhách a uvarte si niečo na byte. V reštauráciách budete musieť totiž za každým rozbíjať hlinené prasiatko s celoročnými úsporami. A to isté platí aj o pive v krčmách. V samoške sú však ceny takmer ako u nás. Až na niekoľko výnimiek, v reštauráciách, pizzeriách a ani v krčmách si u čašníka nič neobjednáte. Treba si ísť objednať ku baru. Čašník je tam len na to, aby zozbieral zo stolu špinavý riad a poháre. Ak si tam plánujete po prílete požičať auto, zarezervujte si ho minimálne 2 mesiace vopred. Inak vám dajú za prenájom takú cenu, že sa vám viac oplatí kúpiť si jazdené. Hovorí sa, že v Norsku neexistuje zlé počasie, iba zlé oblečenie. Myslite na to vopred a radšej si so sebou nabalte viac ako menej. Určite nebudete ľutovať. Najhnusnejšie počasie u nás je pre Nórov každodenný štandard. Posledná rada a tá najdôležitejšia? V Norsku si nikdy neobjednávajte pizzu. Oni ju jednoducho nevedia robiť. Spravia vám akúkoľvek morskú príšeru na akýkoľvek spôsob. Ale ak dostanete chuť na pizzu, tak to si radšej kúpte letenku rovno do Talianska. Nestojí vám to za to. A ak viete, ako vzniká modrý sneh, tak mi to napíšte do komentárov, lebo pre mňa je to celkom záhada. Dúfam, že som vám mojim krátkym videom pomohol pri rozhodovaní a plánovaní a verím, že sa už čoskoro uvidíme na ďalšom zaujímavom mieste. Páčilo sa vám moje video a chcete vidieť ďalšie? Nezabudnite kliknúť tlačidlo odoberať.